Takže takto je streda 4.6. Momentík. (21:07). Auto, ktoré si mám ráno prebrať, dnes som už mala, respektíve, ako opravené. Si tu stojí, vyblikuje. Pod servisom. Vynikajúco. Ani oko netrebalo odmontovať. Naťahanie. Zamknuté je tentokrát, len si tu veselo vyblikuje. Ale je to batéria. Vraj. Vadná batéria. Ani pukličky netrebalo nasadiť za 4 dní. Za 3. No, od pondelka. V pohode. Áno, nech si bliká, nech ho porazí. Tak, dáme ráno novú batériu, ktorú si možno ešte zaplatím. Auto v záruke. Nech odídu svetla, veď prečo by nie. Si tu tak celú noc budú blikať, veď to je v pohode. Áno. Tak je to. Zodpovednosť Eš Autoservis Humenné. Tak. Na tom som prišla, to je náhradné, ktoré mi dali z linky. Linka pomoci. No, vynikajúco. Môžeme ísť spokojne domov spať. Auto nech si tu bliká. No čo?